Milí žiaci, rodičia, učitelia a všetci priaznivci základnej umeleckej školy, dovoľte, aby som vám v prvý deň nového školského roku poprial veľa trpezlivosti, odhodlania, výdrže, ale najmä radosti z hudby, ktorú budete jednak pociťovať a jednak rozdávať. V dobe, ktorá je viac než nepokojná, je oáza, ktorú nám poskytuje hudba, veľmi potrebnou súčasťou našich životov. Pomáha nám zachovať si nielen nadhľad, ale najmä nádej, že napriek zlobe, hlúposti a agresii, tak intenzívne prítomnej dnes v našich životoch, existuje aj krajina, vďaka ktorej môžeme uvidieť záblesky dobra, ušľachtilosti, porozumenia, tolerancie a lásky. Želám vám všetkým, aby ste sa v krajine hudby, ktorá nám toto všetko a ešte viac vie poskytnúť, ocitali výdatne a čím častejšie a intenzívnejšie, lebo každá minúta strávená s dobrou hudbou z nás môže urobiť lepších ľudí. A želám nám všetkým do blízkej i vzdialenej budúcnosti pokoj a mier. Majte sa dobre a úspešný nový školský rok.